vám ukázať takú vychytávku, prečo ja dokážem byť vonku cez zimu aj niekoľko hodín, bez toho, aby som mrzla. Veľmi dlho som uvažovala, lebo na hrudi ani zima nebývala, ale skôr na nohy. Tým, že som si tam rôzne skúšala dať vyhrievacie tie vákušiky alebo tak, čo sa dalo do mikrovlnky a potom to dať na kolena, ale to vydržalo strašne krátko. Takže pozadí počujete Pavelku. No, takže vymyslela som si to tak, zisťovala som, kade tade. Našťastie som zistila, že firma Reha, od koho mám tento vozík, konkrétne tento. Počkaj, Viko, naprav mi túto rúru, lebo mi to ťahá. No a túto rúru, to vidíš to, už sa pletiem. No a som mi povedala, o čo vlastne mám záujem, že aby mi cez zimu nebola zima. Či majú nejaký vyhrievací systém, lebo kúpila som si aj pusák, ale to ma musel manžel najprv zodvihnúť, dať tam fusák, na fusák ma posadiť, ten fusák sa mi pravda, že zošvikol a potom mi tam nohy natrepať koľkokrát. Do toho fusáku sa dávajú aj topánky, no a topánky boli celé špinavé, proste celé zle to bolo. Takže sme zisťovali a nakoniec firma Reha nám ponúkla, aby nám tudák spravila vlastne elektrickú vývod. Paťko, natoč, neviem, či to vidno. Skús ho aj zapnúť alebo vypnúť. Skús ho zapnúť, aby ho bolo lepšie. A takto sa tam, je to vlastne konektor taký, no aký tam je konektor? To je na USB. Nie USB, na zapalovač. Na zapalovač, áno. Čiže ak máte, tak si vlastne môžete dobíjať aj telefón cez to. A ja som si vymyslela takúto obyčajnú podložku, tatík, môžeš? Vlastne s tým konektorom do auta. Tatíko, no, a môžeš mi dať. A počkaj, takto z boku, aby bolo lepšie. Takto, počkaj, Paťko, ty stoj. No a ty mi daj. A vlastne ja si to nedám pod seba, ale na seba, lebo pod sebou mám už vyhriaté. Tam sú určité aj upínaky, aby sa to teplo vlastne neutekalo, tak si to tam aj upnem. Zapne mi to do toho konektoru. Čiže tá energia ide z tých batérií toho vozíka. Čiže ja nemusím mať nejaké osobitné vyhrievanie alebo osobitnú baterku. To svieti, to svieti. Už to svieti a tým pádom mi vyhrieva. A obyčajná podložka do auta. Čiže si môžete kúpiť, napríklad ja som si kúpila takú, kde sa dá aj nadstaviť teplota. Ukáž, tatík. Nadstaviť aj teplota, buď silnejšie, slabšie, vypnúť, zapnúť. Viko mi to nadstaví. No, daj. Tu mi to zaklasne. Dačte na to najsilnejšie. Daj mi to najsilnejšie. A ono mi to krásne stehná, vyhrieva. A ešte mi dá aj, ruku mi daj hore. Takto si vlastne ešte ruku položím na to. Čiže krásne aj túto ruku mám zohriatú. A ešte mi na to dá deku, aby mi vlastne to teplo neunikalo. A zostalo tam, kde malo. Čiže vôbec nepotrebujem žiadny fusák, môže snežiť, pršať, hoci čo, to pršať nie. A keď prší, taký kodaj, máme, dáš niekde po blízku. Keď prší, ešte vám ukážem, to som si tiež, neviem, ale od Reha alebo Letmo, neviem, nedá si to, neviem. Som si kúpila, najprv som si kúpila taký menší, ale potom tým, že ja tam mám tú deku, a ono sa to vlastne dá aj popod stiehna zakvasiť, tak som si kúpila úplne ten najväčší a to je ešte viac vám udrží to teplo, vypadá to elegantnejšie a je to aj proti dažďu a snehu. Takže neprší, keby ste boli cítiť cez telefón, aké je tam ešte teplúčko, tak by ste to cítili.
už teraz cítim, ako by to šachvadelka pôjdeme vonku, áno, pôjdeme. No, ako by to pekne vyhrieva. A ešte som si poslednú vec, lebo táto ruka ľava je v teple. Ale pravá ruka, koľkokrát brzdiem a už tuto nevládzem, čiže tatík zase vybere rukavicu. Máme elektrickú, ukáž akú. Baterka, ako sa tam vyberá. Baterku musíš, tatík, vyber baterku. Alebo zapni ju aj. Ale vyber, kde je baterka. Vypínam to. Aha. Tam je takáto miniatúrna baterka. Tým, že používam vlastne len pravú ruku, tak má pravda, že aj tá ľavú, ale tú baterku si vyvidia. Čiže táto baterka mi vydrží koľko teraz? Už tie rukavice mám 3 roky, 4 a vydrží mi také 2 hodinky na najsilnejšie. Dá sa nadstaviť aj teplota, ukazoval si? Teplota, že sa dá nadstaviť. Červená je najsilnejšia a potom je menej a menej. Kúpila som si tieto rukavice z toho dôvodu, že sú aj také lyžiarske. Ale tie lyžiarske sa mi strašne zle pohybovalo s joystickom. A čiže musela som si kúpiť takéto prstačky. A ešte vám ukážem, nakoľko... Počkajte, teraz mi to... Dobre to mám, dobre to mám. Dobre, musím mi to len natiahnuť. Počkaj, paliček. Dobre, potiahnuť. Dobre, potiahnuť len hore. Ešte musíš mi to potiahnuť hore. Ešte hore celkovo. Dobre, teraz mi to vlastne odbudu dá. Čiže vlastne vôbec nevidieť, že sú elektrické, hej. Kľudne môžem s tými prstami hýbať. Len tu tak sú také malé drôtiky, keby ste vedeli, ako mi tá už podĺžka vyhrieva, za chvíľku bude aj teplo. Tu tak sú tiež malé drôtiky, ktoré vôbec necítite v tých rukaviciach, ale keď ju nemám zakrytú, tak rýchle uteká to teplo. Takže keď fakt fujačí a je zima, ešte mi na to dá, tatík, čo mi na to dáš? Buď mi na to dá čiapku, lebo najprv som dala, ukáž bufo, čo som si najprv dávala. Je tam nejaké bufo? Bufo to je vlastne nákrčník, ale taký zapínateľný. No a ty ho máš na krku. Daj mi ho dole z krku. Teraz ho mám na krku. Také rozopínacie, vlastne si ho dám. No a najprv mi dával takto. Toto používam, keď nie je až taká zima. Čiže aby by to teplo, aby by to teplo neutekalo, daj mi to trošku dopredu to bufo. A vlastne udržiava by to, len tuto bol taký určitý vzduch, čo mi dosť vadilo. Takže som nakoniec si toto bufo prestala dávať, daj ho teraz dole a vymyslela som si, že čiapku, ktorú vlastne nepoužívam, tak som si začala dávať takto čiapku, alebo z druhej strany čero, a tým pádom krásne mi tam zostáva aj to teplo. Takže nemusím som vyriatať zo spodu, na ruke, čiže môže fúčať koľko chce a vydrží v oku, ale aj 4 hodiny v zime. Tak dúfam, že som vám aspoň niečo pomohla a uvidíte, či vám by to tiež nepomohlo. Tak dúfam, že som vám pomohla a uvidíme sa v ďalšom videu, čo bude asi o Prahe, ako sme tam všetko zvládli a aké pikošky sme tam zažili.